Jemná vreckárska technika bola ako tak zvládnutá, no chýbala nám kondícia. A tak sme začali s brutálnym tréningovým procesom. Poď! Toto je partáľa! Co to kurva jest? Prošam pána? Pán je zdrogovaný? Začiatky boli ťažké. Dôraz sa kládol nielen na prípravu fyzicko-psychologickú, mentálnu či dementálnu, ale aj meditačno-psychiatrickú. Celá družina našla vnútornú rovnováhu. Nakoniec aj Slotovčík dostatočne rozladil svoj deštrukčný nástroj skazy. Tvrdé tréningy konečne priniesli očakávané južné ovocie. Ha!